Ja sa milujem líčiť, ale všetko hovorím na základe toho, čo si myslím, že mi pasuje, ale rozhodne by som to chcela vedieť aj na tej odbornejšej stránke, pretože strašne veľa kamarátiek, aj báb chodí za mnou s tým, že či ma môžeš nalíčiť na ples a tak. A ja veľmi rada, ale vždy líčim tým istým štýlom, čiže svojím štýlom. Takže určite by som sa chcela naučiť niečo viac a myslím si, že tuto dostanem. Takže. Na dnešnú akadémiu som prišla hlavne kvôli tomu, aby som vedela, ako sa mám správne nalíčiť. To bol asi taký môj najväčší problém, pretože v tomto sa vôbec necítim ako ryba vo vode. A aj veľakrát sa napríklad pýtam ráno sama seba pred zrkadlom, že asi aké farby mi idú, aké farby mi nejdú, či sa správne líčim, či nie som veľmi naličná, alebo či by som náhodou mohla ešte niečo viac do toho líčenia dať. A zároveň, čo sa týka aj tých farieb, ako som spomínala, tak niekedy mám pocit, alebo sa bojím kombinovať niektoré farby a neviem, že či presne táto farba mi ide, alebo možno, že mi ide menej a myslím si, že každá žena chce sa páčiť druhým ľuďom, ale v prvom rade sa musí aj dobre cítiť. Myslím si, že aj žena na materskej musí vyzerať dobre, pretože pre muža musí byť stále atraktívna, tak som tu, no. Neviem, či každá žena, ale ja určite sa stále obliekam podľa toho, ako to cítim. A respektíve, čo si myslím, že na mne dobre vyzerá, ale je dobré vedieť aj odborne, či sa obliekam teda správne. A práve táto akadémia mi práve to mi dala. Si myslím, že aspoň som sa uistila v tom, že robím dobre. Robím dobre a zároveň mi dala nejaký nový poznatok v tom, že čo môžem zlepšiť v svojom šatníku. A to určite spravím. Veci, v ktorých som sa vlastne ja sama ani necítila dobre a napríklad viem, že moja kolegyňa, ktorá má úplne iný štýl postavy, ktorá vyzerá v tom perfektne a napríklad aj ja by som chcela takto vyzerať a možno, že si myslím, že ak ja si oblečím to isté, tak tiež budem dobre vyzerať a vlastne som sa dnes utvrdila v tom, že nie každý štýl oblečenia sekne ide inému druhu postavy, takže v tom som sa vlastne utvrdila a naučila som sa, aký vlastne štýl obliekania, alebo taktiež aj farby, kombinovanie farieb, ktoré by mi vlastne šlo mojej postave a taktiež tým pádom si myslím, že aj poradiť tým druhým osobám, napríklad blízkym osobám, napríklad mojej rodine, čo by sa asi im hodilo podľa typu postavy a tak.